Po vlaňajšom pozitívnom ohlase sa aj tento rok rozhodli v Strednej zdravotníckej škole pripraviť Deň zdravej výživy. Okrem ochutnávky jedál a odborných prednáškach boli pre študentov pripravené aj športové aktivity. Cieľom podujatia bola propagácia zdravej výživy, ochutnávka zdravých jedál a mliečnych výrobkov, prezentácia výživových doplnkov. Aktivity Dňa zdravej výživy prebiehali na troch miestach. Prvá časť akcie sa koná tu na spoločenskej miestnosti. Ako máte možnosť vidieť, jednotlivé triedy si pripravili nátierky, jednu nátierku, jeden zeleninový šalát, ochutnávke vlastne pre žiakov Strednej zdravotníckej školy. Študenti si mohli vypočuť aj odbornú prednášku. Okrem témy výživová pyramída, energetický príjem a výdaj v mladom veku sa tento raz odborníčka dotkla aj témy užívania energetických a proteínových nápojov. Energetický nápoj je akási zmes, ktorá obsahuje vysoké množstvo napríklad kofeínu, vysoké množstvo cukru a vysoké množstvo iných látok, ktoré ak by v kombinácii prišli treba s alkoholom alebo s inými povzbudzujúcimi látkami, tak u mladého vyvíjajúceho sa organizmu môžu vyvinúť alebo rozvinúť sa výrazné nežiaduce účinky. Cieľom prednášky je poukázať aj na nebezpečenstvo kombinácie energy drinkov s alkoholom. Populárnym trendom je aj pitie proteínových nápojov a užívanie proteínových výživových doplnkov. Odborníci odporúčajú ich užívanie iba v prípade, ak sa mladý človek venuje vrcholovému športu. Za normálnych okolností, pokiaľ sa mladý človek venuje športovej aktivite rekreačne, tak nie je žiaduce alebo nie je ani odôvodnené v zvýšenej miere prijímať tieto nápoje. Tam, ak ten mladý človek má stravu, ktorá obsahuje všetky zložky, ktoré potrava v tomto veku má mať, tiež nie je dôvodom z nejakej zvýšenej miere konzumácia týchto nápojov. Deň zdravia na Strednej zdravotníckej škole aj tento rok prebehol za účinnej pomoci dodávateľov, partnerov a sponzorov. Je to akcia vlastne pre 281 žiakov, takže z vlastných finančných zdrojov by sme asi takúto rozsiahlu akciu nepokryli. Okrem prípravy a ochutnávky zdravých jedál a odborných prednášok si mohli študenti aj zacvičiť. V telocvični školy prebiehali počas celého dopoludnia športové aktivity.